Čaute ľudia, v toto video ideme si točiť Minecraft a to už je pokračovanie z tohto dielu, no z tej série proste. A v tomto dielu, no poviem to potom, a dajte aj odber. Tak asi prvé čo urobím, tak si urobím, si dám vodu do vedra a ideme do jaskyne nájsť nejaké melóny mi tu narastli. To je jedno. Inak mňa strašne baví natáčať ten Minecraft, lebo pre vás čo by som nerobil. Au, som trošku spadol. Problém je, že tam je voda, ale nie je skoro ani vidno. Takže... Ale nezobral som si torčky, takže musím ísť iba tak. No však to je jedno, či by som... Ja neviem, ja tak nechcem torčky teraz. Creeper. No tam ide. Ale to je jedno a asi tu som išiel pred... Nie, tu som nešiel. Tu som išiel. Potrebujem nájsť lavu, aby som naťažil si toto. Nejak železo, či tako. To nie je železo, to nič. Tak. Lava. A to neviem, že či keď dám tak. Aha, to tak nie. Nemôže tiež ako musí byť. Tak neviem, ja to robím. A nejak to robím, ale neviem jak. Potrebujem také, aby to netieklo. Ale aj toto tečie, takže to aj tak nepôjde. To stane, keď to... Toto tiež nejde. Prejdem. Tak. Ja nezdašam skeletonu. Dobre, tak teraz ideme hore. Tu kde bola táto takývka. Tu kde sa mi zdá, že bola lava, ale neviem kde. Mi zdá, že... Tu pozrieť, či náhodou. Lebo nie sa tu svieti, tá asi... Hej, je tu lava. A tu nie je, to netečie, dobre, takže táto lava, tu musíte mať takúto lavu, ktorá netečie. Lebo ja potrebujem obsidian, aby som sa na ďalší diel dostal do nedru. Ideme ťažiť obsidian. Keď si tak hovorím, tak si dám čo najviac. Jaj. Tak. Ani torčky nemám, aby som si zasvietil. Ne, pod tým sa mi zdá, že bol blok. Áno, pod tým bol blok. No, nevadí. Tak až tak torčky nepotrebujem. A potrebujem veľa toho obsidianu, aby som sa dostal. Mám 4 obsidiany zatiaľ. A ešte potrebujem extrémne veľa. Keď chcem ísť do nedru a ešte potrebujem nejaké... Ešte potrebujem aj flint, takže to znamená, že musím ešte ísť taký štierk. Vyzdá, že mám. Aj. Ja som si myslel, že to bude niekde lava už. Poď. Už mám 7.
Dobre, ďalšie. A tu ešte tento. Mi zdá, že tam ako ja si zoberiem pre istotu viac. Lebo nikdy nevieš, kedy koľko budeš potrebovať. Takže si zoberiem čo najviac. Nie, to mi sorelo. A v ďalšom diele by som chcel sa aj spázať už do nedru. Som si tak rozmýšľal, lebo už dlho som tu. Nie. Potrebujem toto. Nie. Dobre, toto posledne zoberiem a ešte viac trošku. No, tak sa pomaly. A v ďalšom diele, preto som v ďalšom diele pôjdem do nedru. Ja sa pozrieť. Ale potom, hneď v ďalšom, pôjdem si robiť, alebo ešte teraz si robím farmu na ovce. A koľko už mám? 13, to už bude stačiť. A ešte nejaký flint. Ešte nejaký ten flint by som potreboval. Takže nejaký štierk, a tu je štierk. Idem hore a idem si taký naťažiť. Dobre, mám flint. Dobre, vyspím sa. Tak. A ideme si urobiť toto. Portál do nedru. Mám 13 obsidiánu, tak kde tu by som si to urobil. Tak to ne. Alebo aj sa mi zdá, že tak dá. Tak asi ťažko. Dobre, takže ešte potrebujem. Ja som to robil zle, tak som to nemal robiť. Alebo ja som to robil zle, to ja som myslel, že toto je. Som ten blok mal dať tak. Tak je dobre, teraz to je dobré. A ešte toto zničím a mám portál do nedru. Že si ho zapálim a poviem robiť farmu rýchlo na ovce. Aby som už v ďalšom diele mohol. Tak, dobre. Nejaký obsidian ešte zostal. Portál mám, idem ho iba zapáliť. Mám nejaké toto, akože už vypečené, ale asi hej. Mal by som mať jedno vypečené. Ale peci nemám. Peci mám ďalšie 10. Rozhodujem sa, že čo dám vypecť. Asi tento luk. A rýchlo sa idem ešte pozrieť. Chcem vypiecť toto tu. Dobre, už nepotrebujem. Iba tak. A už mám portál. Idem Flint and Steel, ho zapaliť a mám portál. Aha, ešte tu dám hej, lebo toto je zaškaredé, keď to je. Dobre, tak. Máme portál do nedru. Idem sa pozrieť, že kde som to spálnul aspoň. Celkom dobrý spawn. Celkom dobrý spawn. A tu mám toto.
To sa mi bude hodiť, lebo sa mi bude hodiť, keď budem, lebo ja chcem ešte urobiť si akože dom z kvarcových blokov, ale to urobím až potom, keď budem mať veľa kvarcov. No, to teraz nemám až tak veľa. No, dosť dobrý spawn som si dal. Sice nedal som si, ale budú po mne utočiť, hej, nemám nič zlaté na sebe. Nemám na sebe nič zlaté, no. Sorry, no, ale vy ste po mne začali utočiť. No to nechám. Keď do mňa strieľa, tak to nechám. Takže ja som viem, kde je spánúť. Takže viem aspoň, kde som sa spánul. Dobre. No ešte som chcel si zrobiť. Idem sa pozrieť na svoju úrodu, že ak sa im darí. No, celkom dobré, ale potrebujem som ešte bowlmeal. Áno, bowlmeal mám nejaký ešte, aby som urýchlil rúst. Ako niečo do týchto, lebo to vyrastlo akurát predo mnou. Dobre, to je nejaký taký. No, 4 mám už. To sa mi bude hodiť, lebo chcem ich ešte aj rozmnožiť. Aby som toto. Tak musím ísť nájsť nejaká ovce, no. A keď vidím, no tak žiadne ovce nevidím. Škoda, no. Myslím, že uvidím nejaké ovce. Tak, nejaké na hore nebudú ovce? Väčšinou na horách sa spánujú, alebo takom lese, ale... A problém je, že ja tu les nemám teraz. Akože kde blízko. Problém je, že ja tu teraz nemám nikde les, akože na blízko. Takže musím proste iba hľadať. Keď niečo nájdem, tak budem rád. Keď nájdem aspoň jednu ovcu. Ale tak treba aspoň 2 ovce, keď... nejaké uhlie. Naťažím. Lebo teraz práve žiadne nemám, tak... si naťažím aspoň nejaké. Dobre, už som si naťažil pár uhlia. Potrebujem ísť dojsť tu. Lebo tu je potom už iba rieka, no ja nepotrebujem rieku. Ja viem, akože môžem akože aj ťažiť, hej, ale že to by som tam bol na dlho. A keď mám postele, no tak sa mi lepšie aspoň darí. Ja ešte spať neviem. Bo chcel by som si urobiť nedrit, akože nedritové veci. Lebo diamantové mám, ale ešte nedritové. Alebo ešte mám tu ten. Keď si urobím knižku, tak som si urobiť enchant table. A mám nejaké toté. Mám aj levely a aj mám nejaký lapis. Si môžem enchantovať aspoň nejaké veci. To je pravda, ja si môžem enchantovať veci. No mám 3 obsidiány, takže to by som dal tak. Takže by som si mohol robiť akože enchant table, ale musím si pozrieť, jak sa robí. Enchant, alebo si napíšem, že... Tu je. Takže potrebujem 4 obsidiány. To bude problém, lebo ja 4 obsidiány nemám. 2 diamanty tu mám, knižku mám, ale neviem, jak sa robí knižka. Obsidián. Mal som si ešte zobrať viac, lebo teraz neviem, jak si zobrať, teraz neviem, bo ja to idem ešte si jeden naťažiť. Teraz si nechcem zobrať to. Ja proste nechápem, ja proste vždy, keď idem proste ťažiť, tak vždy tam proste jedie. Vždy proste niekto je pred mojím domom. Je tam bol malý medveď, teraz je tam veľký medveď. Ja už nechápem. No tí medvedia si myslia, že to je ich barák. Ale to nie. Ja nie. Ja som skočil z vysokého miesta. Tam bola voda, to je, jak som zomrel. Možno som skočil na okraj ten blok. To je jedno, aspoň som si dobil toto. Jak som to v prvej epizóde. No pár ako časti, že to nevadí, že akože zomieram vždy.
lebo ten Minecraft to tak naschvál urobil. Lebo, vieš čo, mne sa nechce ísť do tej vody. Keď mám to vedro s tou vodou, tá už to urobím takto. Sa mi zdá, že ja viem, kde je toto. Lebo som minule byl. Keď som išiel predtým, tak je tu. A tak je tu, to sa mi zdá, že to bolo. Keď nie, to nájdem ešte nejaké toto lavové. A pojem sám. Počkaj, áno, to je toto. Hej, to je toto. Takže ja som išiel niekde potom sem asi dole, áno. Nie, dole som neišiel, lebo... Takže potom som išiel asi tu. Áno, asi som išiel tu. A tu niečo je. A to je zase toto tečúce, ja nemám, to nemá byť také. To je jedno. To musím nájsť nejaké, no. Tak čo už. Možno, že také diamanty nájdem. Keď budem hľadať toto. Hej, tu som išiel, áno, idem dobre, ja idem dobre. Tu som išiel. Aj predtým som tu išiel a tu bolo kde. Hej, tu keď som išiel. Jaj, myčka. No tak to je zle. Na 3 rany som dal. Myčku na 3 rany, áno, to som ten obsidian dal, head. Áno, to je obsidian. To som išiel ťažiť. Potom sa vrátim, iba jeden potrebujem si dať posledný, iba jeden obsidian potrebujem. Lebo chcem si robiť enchant table. Dobre, toto nič, už toto není. Budem si mať, lebo tam by som videl, že nejaké mobovia boli. Tak by ma nezabili hlavne, lebo som vám povedal, že nebudem na schvál umierať. Však ešte, že mám nejaké bloky u sebe. Kde to bolo? Aha, to bolo tam. Nie, to nebolo tu. Ale kde to bolo? A to bolo tu. Tak dobre. Akurát mi to stačilo. Aj. No tak to je problém. A lapy. Diamanty, dobre si naťažím. Ešte. Dobre, 2 diamanty. A počkaj, ja som sa už išiel. Au. Dám si sleep. A ideme sa vyspať, no. Tak, dobre. Ďalšie 2 diamanty, ako ja som naštvaný. Ale neviem, ešte sa robí knižka. Viem, že tam je sugarcane. A ide tam koža ze skravy, ale ja tú kožu ze skravy nemám. Tak to je problém. Viem, že je tam sugar. Akože tam má sú ten sugarcane. Ale ja nemám toto, ja nemám kožu z toho. Kožu nevadí, že tam nemôže to byť aj iná koža. Keď nie, tam no to bude problém, keď nie. Bo by som potreboval. No, nejaký sugarcane som získal. Knižku by som potreboval. Okay. Ja iba si vyhľadám, lebo
Bok. Toto nič. Bok, áno. Leather. Dúfam, že to nevadí. A ideme ju skúsiť vykraftiť. Papiere potrebujem. Dobre, papiere sa mi zdá, že sa robia tak. Nie. Tak. Áno, tak sa robia papiere. A ešte potrebujem kožu z toho. Kožu nemám. Ale mám zase to z toho tu. Skúsim tam dať toto tu, ako to bude fungovať. Alebo robiť takto. Alebo robiť tak. No, musím tam dať toto z kravy. No ja nemám kravu. Tak to bude problém. No tak musím ísť na výpravu, no. Povedal som, že si enchantujem veci. Tak si enchantujem, ale musím ich mať kravu. A zabiť ju a získať toto, získať z nej. Ježiš, to jedna. Tu sú dve sú tu, dobre. Nie, dobre, iba meso. A zase iba meso, nie. Potrebujem nejaké toto. Škoda, že bez kravy to meso musí byť. No tak, ja už musím ísť na ďalšie. Nejaké. Musím enchantovať veci. Tak chcel som si enchantovať veci, no tak čo už, musím. Nie, že musím, ale tak. Chcel som to pre vás zrobiť, tak si to pre vás robím. Ja si, aj keby som neviem, jak ďaleko prešiel, aj tak to urobím. Nie, to je to isté. To je to isté, čo tiež nemám. To je to isté, čo tiež nepotrebujem. Ja neviem, jak to robím, ale no. No, však to robím. No, sade to tým mobovia sú. Ako ja hrám teraz na easy, a nehrám teraz na hard. Takže, aj tak to je jedno, potrebujem aspoň jednu kožu zo oného. Aj kľudne, aj keby som neviem, jak ďaleko išiel. No aj keď som si mám precestovať celý totem. Aj celú mapu. Toto. Aj v noci budem loviť. To nie je v noci, ale musím to nájsť. Alebo v ďalšom diele by som enchantoval. Ale nesľúbil som, že tu budem tu budem enchantovať. Som sa dokonca aj do Netru pozrel, ale tam nie sú. Tam asi ťažko budú kravy, keď nie sú svoje bažinou, tak to je. No to je zlaté. Ale ne. Nie do jeskyne, ja som ešte do jeskyne. Tak. Potrebujem istotu. Potrebujem. No po v ďalšom. Viete čo, ja tu urobím v ďalšom dielu, lebo to som bol nadlho. Hľadal toto je kravy, lebo no, takže počkajte iba chvíľu. Dobre, takže keby ste chceli pokračovať v toto videa, tak je odber. A zatiaľ čus.